Dobrý deň, moje krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Dnes sa spolu pozrieme na jedno z najvýznamnejších období roka a síce na energiu Veľkej noci. Veľká noc nie je len sviatok, ktorý poznáme z tradícií. Je to obdobie, ktoré má veľmi hlboké historické aj duchovné korene a ktoré sa naprieč rôznymi kultúrami nesie v podobnom duchu ako čas prechodu, očisty a nového začiatku. Ak sa vrátime hlbšie do histórie, dostávame sa k židovskému sviatku Pesach, jednému z najstarších zachovaných sviatkov vôbec. Pesach pripomína odchod Izraelitov z egyptského otroctva, moment, kedy sa po dlhom období neslobody otvára cesta k slobode. Samotný názov Pesach znamená prechod. Je to veľmi silný obraz. Prechod z jedného stavu bytia do druhého. Z obmedzenia do slobody. Z neistoty do viery. S týmto sviatkom sú spojené aj konkrétne tradície, napríklad nekvasený chlieb maces, ktorý symbolizuje rýchlosť odchodu bez času na prípravu. Je to tichá, ale veľmi pravdivá pripomienka toho, že v živote niekedy prichádzajú momenty, kedy musíme odísť bez istoty, bez dokonalého plánu a napriek tomu urobiť krok vpred. V kresťanskej tradícii na tieto korene nadväzuje príbeh Ježiša Krista, ktorý tomuto obdobiu dáva ešte hĺbší transformačný rozmer. Veľkej noci predchádza 40-dňový pôst a práve číslo 40 sa v duchovných tradíciách objavuje opakovane ako symbol skúšky, dozrievania a vnútornej prípravy. Toto obdobie nie je len o obmedzení jedla. Je to čas stíšenia, návratu k sebe, prehodnotenia toho, čo žijeme. Človek sa počas neho učí pustiť nadbytočné, očistiť nielen telo, ale aj myseľ a vytvoriť priestor pre niečo nové. Samotná Veľká noc potom vrcholí príbehom ukrižovania a zmrtvých vstania. A práve tu sa dotýkame jedného z najhlbších symbolov, aké poznáme. Že koniec nie je skutočným koncom, ale prechodom do inej formy existencie. Že stráta nemusí znamenať zlyhanie, ale môže byť začiatkom premeny. Z mŕtvych vstanie v sebe nesie myšlienku, že po každom páde, po každom období bolesti môže prísť nový začiatok. Iný, hĺbší, vedomejší. Keď sa na tieto tradície pozrieme s odstupom, vidíme, že napriek rozdielom hovoria o tom istom príbehu. O príbehu človeka, ktorý prechádza náročným obdobím. Musí niečo opustiť, niečo v sebe uzavrieť, aby mohol na druhej strane výjsť zmenený. Je to cyklus, ktorý sa opakuje nielen v dejinách, ale aj v našich vlastných životoch. A možno práve preto sa Veľká noc oslavuje na jar, v období, kedy sa príroda prebúdza, obnovuje a začína znovu žiť. Tento proces však neprebieha len okolo nás, ale aj v nás samotných. Na úrovni tela sa objavuje prirodzená potreba očisty, ľahkosti a uvoľnenia. Na úrovni mysle prichádza väčšia introspekcia, uzatváranie starých tém a potreba pokoja. A na úrovni duše sa otvára priestor pre hlbokú transformáciu, pre prepustenie minulosti a prípravu na nový začiatok. Toto nie je obdobie náhody. Je to obdobie vedomého prechodu. Aj samotné veľkonočné symboly tento proces krásne odzrkadľujú. Vajíčko, ktoré patrí medzi najstaršie symboly života, predstavuje potenciál ukrytý v niečom, čo sa na prvý pohľad javí ako uzavreté. V kresťanskej symbolike sa škrupina prirovnáva k hrobu, z ktorého sa rodí nový život. Je to pripomienka toho, že aj v našich vlastných uzavretých obdobiach môže dozrievať niečo nové. Voda, ktorá sa spája s veľkonočnými tradíciami, je od pradávna symbolom očisty a obnovy. Odplavuje staré, prináša sviežosť a symbolicky prebúdza život.
A aj tradícia šibania, ktorá má pôvod v predkresťanských zvykoch, nesie v sebe symbol vitality, rastu a novej energie. Keď sa na tieto symboly pozrieme spolu, všetky smerujú k jednej jednoduchej, ale hlbokej myšlienke, že život sa neustále obnovuje a že každý koniec v sebe nesie potenciál nového začiatku. Ak chcete, môžete si toto obdobie prežiť aj vedomejšie prostredníctvom jednoduchého rituálu. Zapálte si sviečku, sadnite si do ticha a napíšte si, čo chcete vo svojom živote uzavrieť, čo chcete pustiť, čo vám už neslúži. A potom si napíšte aj to, čo chcete privítať, aký nový začiatok si prajete, ako sa chcete cítiť. Prečítajte si tieto slová nahlas, vedome, a následne papier symbolicky spálte a hoďte do rieky. Týmto jednoduchým krokom dávate sami sebe signál, že ste pripravení uzavrieť jednu kapitolu a otvoriť ďalšiu. A môžete si pritom povedať aj jednoduchú vetu. Prepúšťam staré, prijímam nové. Dôverujem procesu svojho života. A teraz sa spolu pozrieme na to, čo vám toto obdobie prináša konkrétne cez tarotové karty. Takže prosím, Spirit, dajte nám energiu tohto obdobia Veľkej noci. Veľká noc 2026, prosím, Spirit. Všeobecné energie. O čom bude toto obdobie pre kolektív? Oh wow, a hneď prvá karta, ktorá sa prevrátila, ktorú hneď vidím, tak sa mi veľmi páči, je to dvojka a píše spread your wings, čiže rozprestrite svoje krídla, pretože ten potenciál, ktorý máte, je velikánsky a ešte ste sa k nemu ani nepriblížili. Takže rozpustite, otvorte svoje krídla a čakajte, že naozaj niečo úžasné je tu pre vás, čaká na vás a stačí sa len na tú energiu napojiť a začať žiť život tak, ako si zaslúžite, ako ste vždy chceli. Ďalšia karta štvorka, povedali sme si, že 40-ka je veľmi symbolická na Veľkú noc, takže ma neprekvapuje, že je tu štvorka. A áno, karta hovorí iba dýchajte, just breathe, nič iné už nemusíte robiť, len dýchajte. Všetko je tak, ako má byť. Všetko je správne a všetko sa deje v správnom čase. Sedmička, osudová karta a síce hľadajte pravdu. Seek the truth, takže hľadajte pravdu. Dve modré znamená viac krčná čakra a teda to vyjadrenie pravdy, komunikácia, to, čo cítim vnútorne a musím to dať svetu von nejakým spôsobom. Buď to budem vyjadrovať slovne, verbálne, alebo to budem vyjadrovať môjim talentom, čiže pohyb, spev, kreslenie a tak ďalej, umelecké talenty. To je tiež spôsob vyjadrovania sa, samozrejme. A teda spread your wings je koruna čakra, čiže áno, napojiť sa na tú vyššiu dimenziu, odovzdať sa jej, dôverovať jej, to je tá viera. A naozaj otvoriť si svoje krídla a očakávať len to najlepšie. Absolútne úžasná energia, ďakujeme Spirit. A teda poďme teraz k tarotovým kartám, takže dajte nám príbeh. O čom je Veľká noc? O čom je Veľká noc, prosím, Spirit? 4 prúty, prvá karta, absolútne úžasné. Tie štvorky tu budú, to nám je jasné. Oh, wow. Poďme sa teda pozrieť na príbeh, ktorý sa nám tu črtá týmito kartami. Takže prvá karta, 4 prúty. To je karta svadby, kontraktu, dohody, oslavy života. Je to pozitívna karta. Keď sa cítime, že niečo máme oslavovať, alebo keď niečo oslavujeme s priateľmi, s rodinou, tu sa nám ukazuje doslova kostol, takže pre mňa, áno, v tomto prevedení sa karta naozaj podobá na oslavu Veľkej noci, kde ľudia navštevujú kostoly, modlia sa, uctievajú si tú tradíciu a samozrejme je to taký
príjemný čas strávený s rodinou v kruhu najbližších a teda taká jarná oslava, doslova. Presne sa tu tá energia v tomto balíčku ukazuje. Takže toto je presne ten moment, kedy sa napájame na tú vyššiu dimenziu cez tie inštitúcie, ktoré sú nám k dispozícii a spolu v spojení s našou rodinou sme v tejto energii Veľkej noci, oslavy, spolupatričnosti, komunity a rodiny. Kráľ minci, druhá karta. Kráľ minci môže byť váš partner, manžel, môže to byť váš šéf v práci. Kráľ minci je jednoducho stabilná osobnosť, môže byť múdry starší muž, ale nemusí. A kráľ minci nám ponúka stabilitu, loajálnosť. Je to rodine založený človek, muž. Je to niekto, na koho sa môžeme spoľahnúť. Je to niekto, kto nás naozaj podrží v ťažkých časoch. Je finančne nezávislý a vie, čo chce. Môže byť niekedy nudný, plný rutiny, ale stále je to spoľahlivá, krásna energia a ja rada aj hovorím, že kráľ minci je pre nás zo všetkých kráľov jeden z takých tých najstabilnejších manželov, ktorý ponúka dlhodobý vzťah, stabilitu a loajálnosť. Kvality, ktoré sú naozaj potrebné na dlhodobý vzťah. Karta Lovers. Toto je karta výberu v láske. A teda môže byť, že príbeh, ktorý tu dnes poviem, je pre veľmi malé percento divákov, ale ten príbeh je úplne jasný. A teda hovoríme niekomu, mužovi alebo žene, viac cítim ženskú energiu, ktorá je v dileme v láske. Je to vydatá žena, ktorá má veľmi spoľahlivého, ale možno nudného muža už mnohé roky. Je tu rutina medzi nimi, ale je tu tá spoľahlivosť, sú tu financie, je tu dobrý život. Ale dobrý život pre ňu tu a teraz je nudný a je nedostačujúci. Ona chce mať 10 pohárov, chce mať spontánnosť, chce mať vášeň, chce mať ešte zažiť takéto romantické poblúznenie. Toto je všetko, po čom ona túži. A síce jej život je veľmi dobrý a stabilný, ale je aj veľmi predvídateľný a to ju už nebaví. Chce zažiť dobrodružstvo. Takže žena možno stredného veku, ktorá síce má všetko, keď sa na ňu pozrieme z diaľky, ale vo vnútri v nej sú tu ešte medzery, sú tu emócie, ktoré chce zažiť, sú tu túžby a sny, s ktorými sa pohráva vo svojej vízii. A tu sa niečo začína. Tu sa naozaj niečo začína. Prichádza jej do života muž, ktorý v nej vyvoláva isté emócie, ktoré už veľmi dávno nezažila, možno nikdy nezažila v tomto živote ešte. Avšak sa nám tu ukazuje aj vysvetlenie tejto karty, že ten muž, ktorý prichádza, je rytier prútov, čo je playboy. Playboy, pozor na to. Toto je muž, ktorý vie perfektne komunikovať s opačným pohlavím, vie, čo povedať, kedy povedať, ako povedať. Ženy sa do ňoho zaľúbia veľmi rýchlo. On má zdravé sebavedomie, je super sexy, atraktívny, vášnivý, spontánny. Prináša presne ten element, ktorý ten jej kráľ minci nemá. Je to veľký rozdiel. Má tu takú tú záhadnú, sexy, mysterious energiu, tento rytier prútov a to ju veľmi láka tú ženu, ktorá teraz je v tej dileme. Toto je ten kráľ minci, celú tvár mu vidí, je už starší, ten vzťah je dlhodobý, je celý biely, kdežto tento tu je muž, ktorý samozrejme má okolo seba takéto mystické, tajomné, čarovné, magické, ktoré ju láka a samozrejme je tu tá vášeň, je tu tá spontánnosť, je tu ten sľub toho sexuálneho prežitku, ktorý uspokojuje jej najtajomnejšie túžby. A toto ju dostáva do tejto dilemy medzi tým, čo má robiť. Má dať šancu rytierovi prútov, možno si aj ona uvedomuje, že toto je hráč, že toto je playboy, že ona nie je jediná jeho žena, ktorú si vyhliadol. Ale ona toto teraz nerieši, ona chce zažiť tú túžbu. Pozrite sa na ňu, ako ona tu má zatvorené oči, ako by si splňala ten svoj sen, tú svoju túžbu. Takže tu je veľká túžba a samozrejme Lovers je šestka,
čo znamená, že je to spojené s minulosťou, je to spojené s minulými životmi. Je tu niekde potenciál, na ktorý sa napájate. A to je to otvorenie tých krídel, že si konečne dovolíte žiadať viac vo vašom živote, že chcete viac a niekde vnútri cítite, že to je to správne, že si to zaslúžite a že tu a teraz je ten správny čas to viac skutočne mať. A nejde o to, že s týmto človekom budem celý život, ale ide o to zažiť tú emóciu. Wow. A preto je tu aj táto karta, že máte iba dýchať, pretože ona tu je sebareflexia. Hej? Ona vníma, napája sa na to, čo jej vnútro, po čom jej vnútro túži. Ona reflektuje, reaguje na to, čo cíti, čo ide zvnútra von. A teda hľadá tú svoju vnútornú pravdu. Je medzi dvoma svetmi, srdce versus mozog. A ona to musí všetko pretrhať a ísť a nájsť tú zlatú strednú cestu. Nájsť tú zlatú strednú cestu. A to sa snažíte riešiť teraz, v tomto období Veľkej noci. Hlava versus srdce. Zažiť vášeň a uspokojiť si isté túžby intimné, alebo ostať v tom, čo poznám, ako to je a už nikdy to nezažiť tu a teraz v tomto živote. Toto je tá dilema. Wow, extrémne zaujímavý príbeh, ale je absolútne jasný. Nemám ho ako inak interpretovať, pretože tá interpretácia tu je úplne priama, je jasná. Toto je príbeh. Toto je príbeh. Rešpekt na jednej strane, tá rodinná stabilita, tradícia, komunita, to je tu, táto polovica. A druhá polovica, tie moje vnútorné túžby, ten môj potenciál, to, čo by som ešte chcela zažiť. Wow. Takže prosím, dajte nám radu. A rada je energia yang. A toto je maskulínna energia, akcia. Akcia. Pretože yang ako maskulínna energia je vždy o tom, že dávam a že teda urobím ten prvý krok. Urobím ten prvý krok. A teda 5D vás doslova nabádza na to, aby ste konečne niečo v tomto ohľade urobili. Urobte prvý krok. Iba nesnívajte, iba si to nejako nevizualizujte neustále v hlave, mám, nemám, čo, ako. Urobte prvý krok. Kontaktujte tú osobu, rytiera prútov, dohodnite si stretnutie, snažte sa napojiť na tú verziu, dám šancu, nedám šancu, alebo zatvorím tieto dvere navždy a už sa k ním nebudem vraciať, ale niečo musíte urobiť. Ak neurobíte prvý krok, tak nikdy nebudete vedieť, že či toto bola slepá ulica, alebo či toto bola tá pravá cesta, ktorú ste dávno hľadali. Toto je vaša, samozrejme, dilema, ktorú vám nikto nezodpovie, než vy sami a hlavne v tom svojom vlastnom vnútre. Takže hľadajte pravdu, toto je vaša osudová lekcia, preto je to 7. Je presne o tom nájsť tú zlatú strednú cestu, nájsť tú pravdu, čo ma vystihuje, s čím sa stotožňujem. A teda dám šancu rytierovi prútov, alebo zatvorím tie dvere a zapancierujem ich aspoň na tento život, na túto inkarnáciu. Toto je vaša slobodná voľba a každý sa rozhodne inak, preto je to kolektívne čítanie. Keby to bolo samozrejme súkromné čítanie, tak tam máme jasnejšie tendencie, pretože sa týkajú vás tu a teraz. Takže moje krásne duše, toto bolo dnešné kolektívne energetické čítanie k energii Veľkej noci. Ak s vami dnešné čítanie rezonovalo, vyhláste si ho za svoje v komentári a síce napíšte jednoducho, vyhlasujem si toto čítanie za svoje. Toto obdobie vás neučí držať sa toho, čo už stratilo zmysel. Učí vás vedome púšťať. A hlavne učí vás, že každý koniec v sebe nesie nový začiatok. Viac informácií nájdete na mojej web stránke www.siriustarot2020.com. Môžete mi taktiež písať e-mail na siriustarot2020.gmail.com. Môžete sa opýtať čokoľvek sa chcete opýtať. Každé 2 týždne posielam newsletter, môžete sa naň prihlásiť na mojej web stránke a teda v newsletteri dostanete cenné rady, rituály, spirituálne techniky na zvýšenie vibrácie, zdravia, krásy, vedomú manifestáciu snov a túžob.
I hneď po prihlásení získavate aj moju meditáciu plného vedomia. Newsletter je úplne bezplatný, môžete sa prihlásiť, kedy chcete, môžete sa odhlásiť, kedy chcete. Ďalšie moje služby sú Reiki liečby na diaľku, súkromné tarotové čítania, regresné terapie minulých životov, Reiki z PLR, tzv. Past Life Regression, čiže regres minulých životov, kvetové esencie doktora Bacha, kurzy Reiki a kurzy tarotu. Môžete si všetko objednávať na tomto e-maile siriustarot2020@gmail.com. Nezabudnite, že každý pondelok ráno máte tu na tomto kanáli krátke video s energiou týždňa. Ak cítite, že sa chcete o seba postarať aj na fyzickej úrovni, práve toto obdobie očistý a nových začiatkov je na to ideálne. Ja osobne v tomto čase veľmi rada pracujem s prírodnou morskou špongiou z Fanga od J.K. Janik. Tu je web stránka jkjanik.com. Ak si dáte aj /sk, tak môžete si v slovenčine prečítať. V každom prípade o pár sekúnd vľavo hore na obrazovke uvidíte animované video o Fanga špongii. Pozrite si ho, čo to je, na čo to je, pre koho to je. Ďakujem vám za vašu dôveru a otvorené srdce. Prajem vám krásne a pokojné veľkonočné sviatky plné vnútorného pokoja, obnovy a nových začiatkov. Nech do vášho života vstúpi svetlo, nádej a jemná tichá sila premeny. Namaste.